Ideš na hodiny? Hej. 5, 4, 3, 2, 1, štart. 10, práva 5, dlhá moc. Dlhá moc. 70. Do pravej 2 dlhá. 50. A pravá 3 minus. Viaže do ľavej 5 tyč bordel cez most úzko. 70. Ľava 4 minus. 50, ľava 4 minus tyč. 80. Pravá 2 cez horizont rež mini. 100 cez horizont stredom. 80 a za horizontom na konci ľava 2 tyč. 150. Ľava 1. 50. Pravá 2. Dlhá moc. 80. Do pravej 2. Dlhá moc. Pravá 2. Dlhá moc cez horizont. 150 vidíš. A na konci pravá 3. Dlhá moc. Zavre pravá 5. Dlhá tyč. Pravá 3. Dlhá moc. Zavre pravá 5. Dlhá tyč. A viaže do ľavej 300. Ľava 300. A ďalšie ľava 3 bordel. Viaže do pravej 2 rež mini. Ľava 3 bordel. Viaže do pravej 3 mini. Rež. 70 a pravá 3 dlhá. 100. Horizont. Za horizontom. Brzda ľava 5 dlhá tyče. Ľava 5 dlhá tyče. Bacha. Úzko. A viaže pravá 2 cez horizont. 30 ľava 2. Dlhá moc tyč. 100. A na konci brzda pravá 5. Pri tyči zavre 6 bordel. Pozor. Pravá 5. Pri tyči zavre 6 bordel. Bacha. A 80. Pravá 1 cez horizont. 150 vidíš. Na konci ľava 2 rež mini. 150. A pravá 3 rež mini otvorí. Pravá 3 rež mini otvorí. 50. Bacha brzda ľava 5 dlhá moc tyče. Ľava 5 dlhá moc tyče. Do pravá 4 tyč. Pravá 4 tyč. Viaže do ľavej 4 tyč. Dlhá bordel. Otvorí. Ľava 4 tyč dlhá. 100. Cez horizont pravá 1 rež. 100. Horizont pravá 1 rež. 70. Brzda pravá 5 tyč. Brzda pravá 5 tyč. 30. Do pravej 3 tyč. A do ľavej 4 pri tyči zavre 6. Bacha. Ľava 4 pri tyči zavre 6. Bacha. Pravá 2. 80. A pravá 3 tyč. Ľava 3 tyč dlhá. Do pravej 3 plus. 70. A pravá 4 minus rež moc. Pravá 4 minus rež moc. 100. Do pravej 2 za horizontom zavre 3 rež moc. Pravá 2 za horizontom zavre 3 rež moc. Do ľavej 3 tyč dlhá moc. 50. Pravá 2 dlhá. Cez horizont zavre 3 rež. 80. Do ľavej 4 minus nerež bordel. A do cieľa